Slovenská televízia Bratislava uvádza anglický animovaný seriál Zabudnuté hračky. Nové zoo. Kam ideš? Do zoo. Keď sa všade zdržíme, nikdy neprídeme domov. Chcem vidieť medvede. Sú to živé medvede. Ja som tiež medveď. Vypchatý. Nie, ja som medveď Macko. Ako si ty, bábika. En. Hej, ideš? Nevyzerajú veľmi šťastne. Hieny sa nevedia smiať? Medvede mi povedia, čo sa tu deje. Hej! Neprivítate svojho brata? Ha? Som medveď ako vy! Som... Poďme. Nie, nemôžeme. Deje sa tu niečo hrozné. Spýtajme sa slona. Prepáč, povedz mi, prečo sú zvieratá také smutné? Možno preto, lebo nepamätám si. Slony nezabúdajú. Myslíš? Majú dobrú pamäť. Určite som aj ja mal. Teraz si musím uviazať uzol, aby som niečo nezabudol. Aj tak si neviem spomenúť. Opýtajte sa Tingy, ona všetko vie. Vďaka. Za čo? Za radu. Čo sa stalo? Opúšťaná. Kto? Ukážem vám. To je ona. Je milá, láskavá, starostlivá. A musí odísť. Celý život sa o nás starala. A predsa musela zoologickú záhradu predať. Nový majiteľ bude tiež dobrý. Nie, nebude. Čo som povedal? Nemáš toľko jesť, máš diet, počuješ? Zase si minul príliš veľa pasty. Budeš nosiť šál ako všetci ostatní. Nikto ho nemá rád. Ja áno. Len ty. Čo je to tam? O nie! Čo si o sebe myslíš? Nikto nezaplatí ani korunu, aby ťa videl. Pôjdeš preč ako prvá. Musíme im pomôcť. Musíš zobudiť zvieratá. Vieš? Jasné. Stop! Treba rozviazať uzol. Aký uzol? Tvoj? Aha, áno. Poď, otvoríme klietky. No choď. Prečo ja? Ty rád rečníš. Bratia! A čo sestry, he? Máš rečniť ty, alebo ja? Bratia a sestry, zvieratá! Ty nie si zviera. Som! Si vypchatý. Aj vypchatý medveď môže byť predsa zviera. Vôbec sa nepodobáš na medvede. Počúvajte ho, chce nám pomôcť. Presne tak! Máme plán, ktorý vás poteší. Nový majiteľ chce zarobiť veľa peňazí. Ty dostáva od návštevníkov zoo. Keď nebudú návštevníci, nebudú ani peniaze
a tým pádom nebude chcieť vlastniť zoo. Treba dosiahnuť, aby sem nechodili ľudia. Súhlasíte? Idú. Najprv opice. Moja zoo má najsmiešnejšie opice na svete. Nič iné nerobia? Kdeže? Skáču po stromoch, jedia banány nohami. Pozrime sa na zebry. Nehybte sa! To nie sú zebry! Ale sú. A kde majú pruhy? Tak čo ja viem, poďme k levom. Áno. To sú najdivokejšie. Veľmi divoké. Len čo je pravda. Už dosť, vráťte nám vstupné. Áno, mrzí ma to. Dnes je naozaj trochu čudný deň. A nezabudnite prísť aj na budúce. Zabralo to. To bol skvelý nápad. Dúfam. Ide sem. Chovajte sa. Nové pravidlá. Žiadny návštevník, žiadne jedlo. To nie je fér. A čo teraz? Neviem. Prestaňte. Nie sú hladní. Sú to hračky, nepotrebujú jesť. Ale my áno. Nemali ste ich počúvať. Všetci sme predsa súhlasili. Veru. Ja nie. Počúvajte. V žiadnom prípade sa nesmieme dať odradiť. A čo máme robiť? Nájsť iného majiteľa. Chceme sa vrátiť k starej majiteľke. Prečo nie? Zavedieme vás tam však. Vonku je to nebezpečné. Skúsime to. Poďme. Kam idete? Počkajte! Robíte? Prišli všetci za vami. Hračky nehovoria. V nutných prípadoch áno. Je to pravda? Je, majú vás veľmi rady. Áno, je. Ó, aké milé. Čo sa stalo? Nemôžem ich prijať. Prečo nie? Musia ísť naspäť. V žiadnom prípade. Toto nie je zoo. Ak budete chcieť, tak môže byť. No nie. Zvieratá vás potrebujú. Na zoo je dom veľmi malý. Bude to atrakcia. Najmenšia zoo na svete. Prepáč. To je škandál! Škandál! Ďakujem vám. Toľko návštevníkov nebolo ani v starej zoo. Môžete tu ostať navždy. Neostanete tu aj vy? Radi, ale nemôžeme. Ideme domov. Nechoďte. Patríte k nám. Nie, patríme deťom. Ďaká.
My ďakujeme za nové zoo. Nie za čo. Ale áno. Poďme, Macko. Vieš, čo sa mi nepáči v zoo? Čo? Medvede. Ani trochu nevyzerajú ako ja. Naopak, ty nevyzeráš ako ozajstný medveď. Ja som medveď. Bol som prvý. Nie, živé medvede tu boli prvé. Eni, chceš sa hádať? Slovenské znenie pripravilo Centrum dabingu. Spolupracovali Marián Zedníkovič, Zuzana Kapráliková, Viera Jančošková, Andrea Havlovičová, Daniel Chmúrny, Vladimír Vitáloš, Daniela Krausová a Jozefína Šujanová.